Medzinárodná iniciatíva podporovaná Svetovou organizáciou pre cievne mozgové príhody združuje viac ako 45 krajín sveta. Na Slovensku sa projekt Fast Heroes realizuje už 6 rokov za účasti materských, základných aj stredných odborných zdravotníckych škôl a gymnázií. Tento rok sa podarilo zapojiť takmer 24 000 detí, čo je historicky najvyšší počet. Za 6 rokov projekt oslovil približne 100 000 detí a ich rodinných príslušníkov. Deti sú najlepší spôsob prenosu informácií do rodín, pretože reťaz záchrany pacientov s cievno-mozgovou príhodou začína práve v rodinách. Keď deti poznajú príznaky ochorenia, dokážu správne komunikovať tieto príznaky na rodičov a starých rodičov a tí potom dokážu kontaktovať operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby a dostať pacienta do správnej nemocnice včas. Preto vzdelávanie o tejto téme je pre nás veľmi dôležité. Za 6 rokov sa zapojilo do tohto projektu takmer 1200 škôl a vyškolili sme už takmer 100 000 detí, ktoré pomohli zachrániť aj život svojich príbuzných vďaka týmto vedomostiam o cievnej mozgovej príhode. Základná škola v Komjaticiach je výnimočná práve tým, že sa zapojilo až 183 detí v tomto ročníku a vzdelávali sa nielen o rizikových faktoroch, ktoré vidíme v rámci 5 víziev v prevencii pre zdravý mozog, srdce a cievy, ale takisto sa naučili aj čo znamená značka a skratka FAST, ktorá je vlastne oficiálna skratka projektu Fast Heroes, rýchli hrdinovia a znamená a identifikuje základné prejavy cievnej mozgovej príhody, ako je napríklad poklesnutý kútik, náhla strata sily v končatine, náhla strata reči a čas, kedy je vlastne dôležité, aby sa pacient dostal do správnej nemocnice včas. Učíme deti rozpoznať tieto príznaky, pretože trávia veľmi veľa času so starými rodičmi a rodičmi, ktorých toto ochorenie môže najčastejšie postihnúť. Veľmi sa tešíme, že pribúdajú deti, ktoré pomáhajú šíriť osvetu v rodinách a vďaka týmto deťom sa na Slovensku už podarilo zachrániť aj ľudské životy. Môžem spomenúť príbeh chlapca Borisa, ktorý pred mesiacom pomohol svojej 45-ročnej maminke rozpoznať základné prejavy ochorenia, kontaktoval operačné stredisko 155 a popísal, že maminka má poklesnutý kútik, náhle stratila silu v končatine a že môže ísť o cievnu príhodu. V nemocnici sa žiaľ potvrdila táto diagnóza a dokázali jej poskytnúť pomoc včas. Je dôležité vzdelávať deti o týchto témach, pretože deti sú prenosom informácií a spájajú generácie, pomáhajú zachraňovať život. Neurológovia už evidujú jeho pozitívny vplyv a aktívne sa zapájajú do aktivít na školách. Na základnej škole Ondreja Cabana v Komjaticiach pripravili pre deti aj ich rodinný deň venovaný osvete o cievnej mozgovej príhode. Neurologička doktorka Daša Vyslajová priblížila žiakom aj starým rodičom najčastejšie príznaky mozgovej príhody, rizikové faktory aj význam rýchlej pomoci. Cievna mozgová príhoda postihuje nielen dospelých, ale aj deti. Áno, je to pravda, takže mýtus o tom, že cievna mozgová príhoda je ochorenie vyššieho veku, už dnes neplatí, pretože skutočne nám pribúdajú pacienti, ktorí utrpia cievnu mozgovú príhodu v mladom veku alebo v detskom veku. A podľa štatistiky to narastá u tých detí? Áno, narastá. By ste tak mohli poradiť našim divákom, že čo by mali v prvom momente urobiť a akým spôsobom vedia rozpoznať tohto ochorenie, čo by ste nám poradili a povedali? Tak v prvom rade je potrebné poznať a rozpoznať tie príznaky cievnej mozgovej príhody, medzi ktoré najčastejšie patrí pokles ústneho kútika, náhle vzniknutá porucha reči a ochrnutie ruky, nohy alebo teda jednej polovice tela. Takže ako náhle sa takéto príznaky vyskytnú už či u príbuzného alebo u niekoho v okolí, je potrebné ihneď kontaktovať rýchlu záchrannú službu. Cievna mozgová príhoda je veľmi závažné ochorenie, ktoré je tretia najčastejšia príčina úmrtí vo svete. Zároveň treba zdôrazniť to, že toto ochorenie je zároveň vysoko invalidizujúce. To znamená, že významne postihuje kvalitu života pacienta v prípade, že zdravotnú pomoc dostane neskoro alebo nesprávne. Takže je veľmi dôležité zasiahnuť akútne a zároveň následne poskytnúť správnu rehabilitáciu, logopedickú starostlivosť a samozrejme podstúpiť všetky potrebné vyšetrenia, pretože pacient zostane dlhodobo poškodený.
U väčšiny pacientov dokážeme dosiahnuť určité zlepšenie tou správnou starostlivosťou a poviem takou prácou na samom sebe, jednak z toho odborného hľadiska, ale z toho dlhodobého hľadiska v domácom prostredí. Ale záleží to samozrejme individuálne od rozsahu poškodenia mozgu typu cievnej mozgovej príhody, veku a tých pridružených ochorení, ktoré pacient má. Súčasťou podujatia bolo aj meranie krvného tlaku pre starých rodičov, ktorí prišli podporiť svoje vnúčatá. Práve vysoký krvný tlak patrí medzi najčastejšie príčiny cievnej mozgovej príhody a máj je zároveň mesiacom osvety o hypertenzii. Silným momentom bolo rozprávanie mladej pacientky, ktorá prekonala cievnu mozgovú príhodu už v 18 rokoch. Jej príbeh pripomenul, že toto ochorenie sa netýka iba seniorov, ale môže zasiahnuť aj mladých ľudí. Mozgovú príhodu som dostala, keď som mala 20 rokov, asi 10-11 rokov dozadu. A tie príznaky pre mňa boli také, že ma strašne bolela hlava vlastne zo spodu hlavy a na spánkoch. A prestala fungovať vlastne kognitívne funkcie, ako je reč. Prestala som vidieť napríklad a nevedela som normálne napísať pedagogičke mail, lebo som ešte popri tom študovala. Tak to boli také príznaky a potom som zdávala tabletky, len nešla som hneď do nemocnice, lebo však mladá baba, tak som si povedala, že asi to nie je nejaké vážne. A išla som vlastne až o 3 dní neskôr a už som zostala na áre teda. S tým, že mám problémy s tými cievami. Všetky tieto príznaky, ktoré ste menovali, boli náhle, alebo postupne prichádzali, strata zraku bola postupná? Ja dlhodobo som bola ako pacient s epilepsiou, takže som brala aj lieky, chodila som na magnetické rezonancie a podobne, takže nejaké príznaky už predtým aj boli, lebo trpnutie rúk, videnie som mala problém s videním a podobne, len nejak sa to nejako neriešilo, vlastne tie roky. S krčnou chrbticou to nespájali lekári? Nie, vôbec, úplne inou diagnózou som. Čiže jedine na tú epilepsiu boli zameraní a absolútne nič iné okolo toho neriešili? Áno, presne tak. Potom ako ste sa cítili už po tejto mozgovej príhode a ako to bolo vlastne s tou liečbou? Ja som nevedela vlastne, čo sa deje. Ja som vlastne nevedela vlastne, že aké kontrolné testy mi robili alebo tak. Vlastne ja som mala úplne výpadok v tomto období a potom až keď som bola vlastne na prvej operácii mozgu v Hradci Králové, tak vtedy som teda začala viacej vnímať, že vlastne čo sa vlastne deje a aké je to vážne. Vy ste stratili aj pamäť? Áno, nepoznala som ani rodičov a vlastne celkovo úplne výpadok. Orientácia v čase, priestore, v čase. Ako dlho toto trvalo? Asi 4 mesiace. Keď som dala, takže začala som sa dávať do poriadku. Potrebovali ste pritom nielen liečbu, ale aj rehabilitácie, lieky? Áno, mala som silné lieky, neviem koľko druhov, veľa, plus psychológ, psychiater, plus v logopedičke som chodila. Koľko trval celý tento proces, celá táto liečba? Neviem, nejaký rok, alebo 2, keď som dávala tak, že úplne, že som bola v takom systéme, že som vedela nejako fungovať. Ako sa cítite teraz? Teraz dobre, ale stále tam cítim nejaké problémy, takže nie je to 100%. Máte aj ten určitý strach, či sa to nevráti? Určite áno, lebo tie cievy to je... Neviem, čo s tým, čo bude ďalej vlastne. Deti počas programu predviedli aj krátke scénky a názorné ukážky, v ktorých ukázali, ako rozpoznať príznaky mozgovej príhody a ako správne privolať pomoc. Si v poriadku? Neviem. Zrazu sa mi ťažko hovorí. Pozrite, detkovi klesol kútik úst a jednu ruku nevie zdvihnúť. Preboha, to môže byť príznaky cievnej mozgovej príhody! Ale tam
neboj sa. Teraz dvihni obe ruky. Povedz vetu, dnes je pekný deň. Dnes pekný. Rýchlo, volajte 112! Sanka, zavolaj sanitku, my ostaneme pri detkovi. Dobrý deň, pri telefóne je Hanka Friedrichová. Môj detko má poklesnutý kútik úst, vie zdvihnúť jednu ruku a zle rozpráva. Myslíme si, že má cievnu mozgovú príhodu. Dobre ste urobili, že voláte. Povedzte mi adresu a zostaňte pri ňom. Adresa je Školská 58. Sanitka príde? Áno, pomôžem na ceste, zachovajte pokoj. Detko, neboj sa, pomoc príde. Je dôležité konať rýchlo, lebo pri mozgovej príhode rozhoduje čas. Keď niekomu klesne tvár, nevie zdvihnúť ruku alebo zle rozpráva, hneď voláme záchranku. Pri mozgovej príhode neváhaj, volaj 155 alebo 112. Ako škola sme sa zapojili do tohto 6. ročníka medzinárodného projektu Fast Hero a 5 víziev k prevencii. Spoločne sa zapojilo 130 detí, ktoré navštevujú školský klub. Veľmi som vďačná za to, že tento projekt priniesol nielen nové vedomosti našim deťom, ale že naozaj má aj taký hlboký ľudský a medzigeneračný rozmer. Tento projekt trval približne 6 týždňov. Každý týždeň prišla nová výzva, ktorú deti spracovali rôznymi aktivitami. Čo vás motivovalo zapojiť sa do tohoto projektu? V tom období, ako ten projekt bol aktuálne v éteri, sme začali tvoriť víziu našej školy. Rozhodli sme sa, že chceme budovať bezpečnú školu, ktorá formuje morálne hodnoty mladých ľudí a myšlienka, ktorú tento projekt šíril medzi deťmi, nám bola veľmi vhodnou na to, aby sme ju vedeli spracovať aj v rámci nového kurikula a školského vzdelávacieho programu. Chcem sa veľmi pekne poďakovať nielen ambasadorke programu, s ktorou sme mali nadštandardné, priateľské a veľmi profesionálne vzťahy, ale takisto hlavne mojim kolegyniam, ktoré sa zapojili do projektu, motivovali deti a naozaj všetkým deťom, všetkým rodičom, starým rodičom, ktorí nás v tom podporovali počas celého toho obdobia. Sme veľmi hrdí na naše deti a že môžeme reprezentovať našu školu. A v prvom rade, že môžeme pomôcť našim starým rodičom, preto sme sa aj zapojili do tohto projektu. Zapojilo sa 130 detí, vlastne zo 45 krajín a zo všetkých škôl sme sa umiestnili zatiaľ na 5. mieste. Deti sme učili veľmi hravou formou, aby ich tie vzdelávacie aktivity bavili a zapájali sme do toho aj starých rodičov, ktorí sme aktivizovali. Strávili spolu oveľa viac času ako predtým. Veľkou výhodou je to, že nám neposkytli z toho projektu iba pracovné zošity, ale pracovali sme aj na e-knihách a pracovali sme aj na tej webovej stránke, kde boli aj hry pre deti. Samozrejme, v dnešnej dobe, čo je dôležité pre deti, aby aj počítač bol do toho zapojený, tak sme vlastne nazbierali neskutočne veľa bodov. Aktivity sme robili, napríklad sedeli sme v kruhu, hrali sme sa na lekárov, mali sme stetoskopy, s ktorými sme vlastne počúvali srdiečka, merali sme tlak, mali sme tlakomer, taktiež sme sa hrali na starých rodičov, ktorých vlastne tie deti veľmi radi napodobňovali. Čo si sa všetko naučila o mozgovej príhode? To, že mozgová príhoda môže na to umrieť človek, keď nezavoláme rýchlo 112. Ako by si pomohol niekomu takémuto? By som hneď zavolal 112. Na záver si škola prevzala ocenenie za úspešnú účasť v medzinárodnom projekte Fast Heroes.